Nenávidím diskotéky. Však ale dočkaj, čakám 5. tanec Melániu. Hen tu veľrybu. A kvôli tomu tu čakám, hej? A čo, dobrá je? Ježišmaria, seručajka. A čo, ty netancuješ? Nie, Tak mi podaj tú fľašu, ty piča. tam už nič nie je. No jebem na to, toto bola posledná kvapka. Idem na izbu sa najebať, lebo kokot gáčatá tu tancujú nejak cigány, oni tancujú, keby smrdzali. Jebnutý lyžiarsky lyžovať tu musím, že chlastať som sem došiel. Mám vás! Jak vás? Však som tu sám, tykár. Delocvikár. Peťko, nebuď zdrzí. Čo si chcel robiť? Chlastať, že? No tak som si išiel dať panáčka, no. Á, Áno, konečne, Melánia. Už je to 5. tanec. Podáme si sladáka. No, dobre, poď. Tak čo, lyžiarsko-výchovno výcvikový kurz, ste tu všetci? My sme kapela Iné latte. Raz, dva, tri a... tak ešte túto predo mnou vypiješ. No tak tu, Štefan, keď tu trest, tak ja to teda vypijem. A keď musím, hej? A som samozrejme rád, že som že to piješ, že máš dozor nad tým so mnou, že to piješ. Však to je moja úloha, som učiteľ. A za to ťa uznám, lebo však všetci sú tam kokoti na tej škole, ne, veď, sorry, že to hovorím, ale kokoti, ale však ty to myslíš tak úprimne s náma na tom telocviku, proste, nemám prezúky, proste, cvičím, vieš. No vypij. Ten prdko, proste je ten prdko tak jebnutý, povedz mi to, však to nemôže byť tvoj syn. No vidíš. Štefan, Števo, jebe si, neboj sa, ja ti zavolám pomoc. Pešaka. Peťko, poďme nalietať. Štefan, potrebujem Spadne ja. somálička. Ja sa si drzí. Alebo Peťa. Drzí. Čo som Jaký máš? Štefan. Že si